Smashed. Uka Uka is free? No, it cannot be. Evil, great evil has come. Even once, but you, Cortex, you have failed me twice! Great Uka Uka! It was that infernal bandicoot! From deep inside my temple prison, I sent you simple instructions to follow. But you lost the gems, you lost the crystals, and I have lost my patience! There is now no other power source left on this planet! I know we've had a few unfortunate setbacks. And failed! But since your bumbling has managed to set me free, I am feeling generous. There is still a way to amass the power needed to enslave this miserable planet. And this time, this time, the great Uka Uka will make sure that you do it right! After many eons, my evil twin brother, Uka Uka, has been freed from his underground prison. Long ago, I locked him there to protect the world from his malice. Now, free once again, he must be stopped. Children, Uka Uka and Cortex plan to use this time-twisting machine to gather crystals that lay scattered across time. I have brought you here to recover the crystals before they do. To open the time portal, simply stand on a button and then jump into the portal. Good luck. No, už sa ideme. Ideme. Hej, takže vítam vás pri ďalšej sérii. Tentokrát tu máme Crash Bandicoot 3. A myslím, že to nebudem zdržovať a poďme teda na prvé levely. Toto sa ide zase takto. OK. Hovoril skákať? No, chcem. Crash, crash, crash. Why must you always muck in my mud? Oh, look! I have a mask helping me, too. We will find out which one is more powerful soon enough. To sa veru uvidí. No, zasa to není nič. Tá druhá pračka zasa nefunguje. No, uvidíme, jak bude na tom tuto to ovládanie. Nazdar kozel. Kasa. Napilo som, dobre. No čo, ďalej. Ser tento typek. Máme tu bonusáčik, no ukáže, čo v ňom máme. Má trofej, neviem koľký.
všetko? Ja si ozaj najľakší crash, aký je. Kozel. Korona dostal. Zvedavý, koľký leveloch mi podarí pozbierať všetky krabičky. Časovku asi nepôjdem robiť, ani pre mňa takéto veci. Sa tu aj takto sejvnúť. No. Že to tu funguje rovnako, aby som sa zase neujebal. Jasné, x-ko zase load, ako ináč. Toto máme, teraz ideme sem. Tentoto podvodný level. Zničiť? Nedá. No, tá zasraná ryba. Ďala, choď preč do mňa. A ďalší checkpoint. No, tuto mám ísť čo dole? Keď som ani toľkoto životom nemal. No, tak ste docela. Všetko poničíme. Končíme? Ne. Koľko? 11 životov? Rytka. No. Nie? A, tu máme zase vozítko. Sa dá. A ďalší život. Nič tam, to nemôžem zabudnúť. O.
som mal v dvojke za celú hru, neviem či dva alebo tri takéto kryštály. Teraz mám dva hneď z pleku, ani som sa moc nesnažil. Rýchlo sa ich. Môžeme ísť do ďalšieho levelu. No, to asi pár životov postrácam, pretože toto je fakt na hovno level. Tam môžem nič, ja sa vždycky zvyknem pozrieť, či tam náhodou neschovajú niečo. Hneď som tie pedničky strátil. Nechcem, ale aspoň máme život. Život. Na. Takže teraz ideme spodom. Som myslel. Ale to nevadí. To je tak neplánujem všetky krabičky, lebo to je taký level, že by som mal nervy zase jak hovado na toto. Rýchlo sa ich. Ideme na tento level. Idem čo, utekať k sebe? Nedržkuj, ideme hrať. Čo tu je? Dinosaurus? A po mne rozbehne? Koho som to netrafil? Všetky oné. Bolo len tak. No. Aspoň si to zopakujeme, pretože som len tú bedničku chcel zobrať. Myslím, že trošku lepšie. Zase dopredu.
životov, to som v živote nevidel. Stáčik. Počkaj, to sa zbudí nejaká vychtanosť hen tam, jak vyskočil hore. Skáčia v tej dvojke. No. Máme ďalej. To bude ďalšia utekačka. Že rozbije za mňa, nebude mi tá vedňa chýbať. Vypráme v ten. Teoreticky áno, ale musím tým aj tú chujovinu tam rozbiť. Ja som ho nezobral, dúfam, že... To si robíš kozy. Ja som ho nezobral, no nezarátalo. Nevadí, srad na to, ja nepôjdem ten level znova. Posledný, toto bude čo? Je na skútri? Vyzerá to tak. No krása. Aj Elko, čo robí Elko? Ďalší level. Uhni.
drápať asi nebudem. Na checkpoint. Sa nebudem vracať. Chce mi to celé otáčať? Už je tak skoro diamant. Checkpoint to musíme zobrať. To bolo chod, dúfam myslel, že do toho vrazím. No. Je toto za halus? Bole, to bolo len tak tak. Sme na konci, výborne. Už nás čaká iba boss, ktorom minul asi všetky životy. Máme dva diamanty. Piatich, či skolkých. Ďakujem, že to bude asi všetko za celú hru. Poďme na tohto hajzlíka. Rozumel som iba Gladiator Arena. Tam nevyškieraj, teba potom porazím tiež. Ešte asi level. No neviem, jak sa im mám vyhýbať. Až taký problém. Ja nechytím nejaké oné, nejakú výchtanosť. Tak ma chytilo. Už prdel zase odstala. Dobrý nápad asi ho preskakovať, to sa musím ohýbať. Neviem, či dokáže mi ho ne. Počením zrušiť. Za mnou.
Hit. Znova. Som vedel, že tu miniam všetky životy. Keby sa dalo. Viem. Moc rýchlo ma dokážu oné. Jak ma chytilo zase. A teraz to bomba karno to bude okúšte ľahšie. By som nepovedal, teraz som to kruto dosral, takže kruto. No, je po ňom? Dobre, výborné. Čo to máme? By defeating Tiny, you have unlocked the gate to the next time travel area. Go back to the center of this time twister and save your progress if you wish. From there, you will see that the gate to the second time travel area is now open. Dobre, povieme. Čo rýchlo, save. Máme tých životov 12. On dobre okresal. Tak. Neviem, o čo je to lepšie, to si nepamätám, veru, aký je medzi tým rozdiel, ale v každom prípade ďakujem za pozornosť a vidíme sa potom v tom ďalšom svete, takže čaute.